kde si to pozerala? Ona má také panely, tam cvičia. Ona je taká pekná blondína, taká. To je tá stot? Už môže mať osiad, ale je vyliftingovaná a vyzerá na 50. Musíš na ňu pozrieť, že ona pomaličky, tak ako ja, veľmi pomaličky. Takže Lenka je... Lenka chce rýchlo. Stovku nemôžem rýchlo urobiť. Ale ona to nechcela rýchlo. Ale chcela to odo mňa rýchlo. Nie. Či nie rolovanie chcela rýchlo? Či čo to chcela? Nechcela, ale ona nechcela rýchlo, ty si to fakt tak, ty si robila to, že... Ja viem, že som to robila pomalšie teraz. No, ale keď si pozri si na YouTube. Áno, lenže to je to, že ty si to robila, tam nevadí, že pomaly, lenže ty, kým si to celé k tomu ten výklad povedala, tak my už sme stovku urobili s pokrčenými nohami dávno. Vieš, to bolo. Tam nebol problém, že ty si pomaly robila rukami. Ja som už cvičenie predĺžovala to. Ty si chcela všetko povedať, tak si akože k tomu cvičila. Ale my už sme, rozumieš, my už sme nevládali a ty si ešte chcela, že ešte hlavu, ešte toto tam daj a to. Ty musíš tie veci rýchlo povedať k tomu. O to ide. Nie, že rýchlo musíš cvičiť. O to ide rýchlo. Ona mi hovorila, že stovka sa nerobí takto, ale rýchlejšie. Som mala férovať, to mi vyčíta. Tak to môže, že trošku rýchlejšie, áno, ale nemyslím to je môj štýl. Ale nemyslím si, že... Mne to lepšie vyhová, keď to robím pomaly. No dobre, len potom musíš robiť naozaj stovku, nie 500, to bolo. Tak dobre. Že ty si po troch výdychoch mala hneď zdvihnúť nohy, vieš? To. A ty si nás nechala asi minimálne 10, no tak 12-krát výdych, si nás nechala. No a potom sme si išli ešte vystierať nohy a to už je koľko. Tak už to bolo pre pokročenie. Nie, tak ja som to nepočítala. Vieš čo to je? Toto všetko sledovať a ešte počítať. Však ja viem, však ja som pri... Nemusíš byť. Viem, prečo som nešla. Vôbec som to ani neregistrovala. Ani som nevedela, čo hovorím. Nie to ešte, že ešte ona sledovať. Ešte dobre, že ma to napadlo, že mám vstať a kontrolovať. Najlepšie, že ja som to presne vedela, že takto to bude dlho. Ja som to úplne presne vedela, že ti to takto dlho bude trvať. Čo som ti to aj hovorila, hovorím, že ty určite všetko budeš chcieť povedať a takým tým pohodovým tempom, že nekončí. A ja som zase taká, že prídem tam a polovicu nepoviem a všetko rýchlo nahádžem a polovicu z toho ani nepoviem, že neviete, čo máte robiť, vieš. Čo je zase druhý extrém, tak čo? Tak my sa musíme dať dokopy. Tak. Nádych, pohyb. Počuť. Nadechnete sa nosem do zadní a postranných častí hrudníka. Povedz mi, ako žena, ktorá príde prvýkrát na pilates, sa vie nadýchnuť do zadnej a postrannej časti hrudníka. To mi povedz. Čo mi napríklad pripadá celkom len, akože toto by som ja že nenadýchuješ sa do brucha. Ja im napríklad toto zvyknem hovoriť. Do zadnej časti? Takže do plúc, že sa nadýchni sa úplne do plúc a nedávaj to vôbec do brucha. Ale počkaj, zadná časť je bočná a zadná časť to už je vtedy, keď my to ťaháme dolu. Nie. Ale ako? Skús sa nadýchnuť do hrudníka, keď nemáš stiahnuté brucho. Čiže najprv máš mať stiahnutý zips. Až potom sa dokážeš nadýchnuť do bočnej strany hrudníka. Skôr to nedokážeš. Ale dokážeš sa to hocikedy. Zláhneme a Nie. že sa to nedá. Ja som to včera skúšala. Ale dá. Nedá sa. Ja to viem normálne. Hlavne akože ja napríklad pri tom hneď automaticky vtiahnem brucho, keď sa nadýchujem. Dobre, ale keď prídeš prvýkrát na pilates a nevieš, To napríklad ja úplne by som vedela. To mi nepripadá také neisté, nejasné. To mne pripadá veľmi. Že ja napríklad im to zvyknem. S týmto začať. Ja im to zvyknem hovoriť, že... Do zadnej časti. Áno, že áno. Hovorím až potom, už keď majú vtiahnuté brucho. Tak sme sa my učili, že musíme vtiahnuť brucho, aby sme sa dokázali nadýchnuť do hrudníka, do bočnej strany hrudníka. Lebo ináč, keď máš voľné brucho, teraz máš voľné brucho a teraz sa nadýchni do bočnej strany. Ja sa viem nadýchnuť. Sem, ale nie sem. Pozor.
Viem sa Nadýchneš sa do... ale však ja automaticky pri tom práve, že vtiahneš brucho, lebo sa chceš nadýchnuť sem, tak vtiahneš brucho. To ti žiadna neurobí začiatočnička. Žiadna nevtiahne brucho, keď je to nepovedeš. Ale tak dobre, ty si asi už čítaš niekde ďalej. Nie, tu s tým začína pohyb. Tým začína pohyb. Nadých nosom do zadnej a postrannej časti hrudného koša. Evi, tak myslím, toto už je cvik 42. Ty Ale stovka. Áno, ale stovku nerobíš so začiatočníkmi, najprv ich učíš to, čo je tu vpredu, Ale však nadýchnuť, na začiatku. pozri sa, cvik, depresia, lopatky, učíš ich najprv takéto veci, čiže oni už vtedy sa vedia nadýchnuť a potom... Ale ja som tam mala cviky pre pokročilých. Áno. To znamená, že oni už majú vedieť, že Ale čo ona ti- zatiahne zips. Však ale ona ti proti tomu nič nehovorila, proti zipsu ti nič nehovorila, ani proti powerhouse. Ona ti hovorila úplne iné veci. Ona fakt s tým mykami, Ja len teraz som sa zadrela do tohto, že s týmto ona začína pohyb. Nadýchnite sa. Áno, len Tak ti oni hovorím, už že asi to už musia je, vedieť, že majú mať spevnené. hovorím ti, že začne od cviku 1 a tam je to. Pred týmto cvikom treba zvládnuť cvik s názvom štvrtina rolovania. No, vidíš to. Čiže toto. Čiže takto, áno. Vlastne oni sa učia rolovať chrbticu, rolovať krču. To tiež sa učíme na začiatočnícku. Čiže ona s výdychom vyroluje hlavu tým, že pritiahne hlavu bruchom. Pritiahne rebra pritiahne. Rebra pritiahne k bedrám. Lebo tu máš tie svaly, čiže takto. Ale ja hlavu hovorím, ako ti vyroluje hlavu. Pomocou brucha, pomocou brušných svalov. No áno, ale nie, že hlavu roluješ k bruchu, že to sa dá potom tak urobiť. Ale musíš... Pomocou brušných svalov hovorím. Tak ako je rolovanie. S výdychom. Áno, lenže to, čo ona hovorila, že keď ťaháš rebra k bedrám, tak je to viac ako keby pochopiteľné, že ich takto sťahuješ. Lebo to, keď aj Valéria to tak hovorila, že túto sťahuješ, to mi je taký iný, že toto tu ťahaj k sebe. Ako keď hlavu pomocou brušných svalov. Tam mi pripadá... Tak áno, to je lepší príkaz. No. Ale musíš aj o tej hlave niečo povedať. Počkaj. Vydechujte ústy, zapojte břišní svaly, zatlačte páteř do podložky a zvednete jednu a potom druhou. A to je zase stovka. Predĺžení krču. To je zase O stovka. stovke hovorím. Ale tuto si teraz o tom to hovorila. Toto je vyrolovanie hlavy. No však to sa teraz bavíme o tom. Však si hovoril, že o hlave sa bavíme, že o niečom. Áno, vyrolovanie hlavy. No, však to je to, že jednak vyťahneš toto k sebe a hlavu, pritiahneš bradu, pritiahneš k hrudníku. To je vyrolovanie hlavy, však to ty vieš zase. Ja teraz pozerám ten postup, že ako, že najprv hovorí na nádych do bočnej strany hrudníka a potom s výdychom zapojiť brušné svaly, zatlačiť chrbticu do podložky a vyrolovať hlavu. Vydechujte ústy, zapojte brčné svaly a postupne predklonte krčnú hornú a strednú hrudnú páteř. To som povedala. Obratom po obratu. Současne protáhnete vážená. Toto je len vyrolovanie hlavy. Ale stovka sa. Ty si veľmi zameraná na tú stovku. Čo? Veľmi si zameraná na tú stovku. Určite, lebo